Dobrý deň, vitajte pri reportáži z relácie City Lady. Opäť je tu obdobie, kedy budeme všetci oveľa viac online, budeme pracovať z domu. Dobré je myslieť aj na svoje oči. Tak očné okolie je naozaj veľmi citlivé. Tým, že ho veľmi veľa používame, máme tam veľa svalov, ktoré sú namáhané, je tam tenká pokožka. A zároveň teda naozaj veľmi veľa hodín denne pozeráme do obrazoviek a tieto obrazovky vlastne vyžarujú tzv. Modré svetlo, ktoré očné okolie a teda celkovo naše telo a naše bunky ovplyvňuje a vlastne pôsobí akoby toxicky. Zvyšuje sa tam množstvo voľných radikálov vplyvom tohoto žiarenia, ktoré vlastne spomalujú procesy v pokožke a tá stále horšie a pomalšie funguje. Čo spôsobí napríklad aj predčasné starnutie. Čo s tým môžeme robiť? Tú pokožku môžeme chrániť pomocou účinných látok, ktoré vlastne ochránia pokožku pred pôsobením práve tohoto modrého svetla. A my máme takéto určené zložky v našom ošetrení a v domácej starostlivosti určené práve na očné okolie. Máme tu očné ošetrenie, ktoré sa teda vykonáva v salónoch. Je to kryoočné ošetrenie, čiže je založené na kryoterapii, zároveň vlastne na ochrane pred spomínaným modrým svetlom a rieši aj všetky problémy, ktoré očné okolie trápia. Čiže vrásky, opuchy aj kruhy. Toto ošetrenie má 4 kroky. Máme tu aj jemný peeling, sú tam veľmi jemnúke kyseliny. Môžu ísť vlastne aj na naozaj citlivú pokožku očného okolia aj pre nositeľov kontaktných šošoviek. Po peelingu vlastne aplikujeme liftingové sérum, ktoré sa zapracováva špeciálnou protivrázkovou masážou. Už naozaj pri tomto sére klientka cíti, ako sa to očné okolie vypína. A ďalej nasleduje masáž manuálna očného okolia pomocou naozaj veľmi príjemného masážneho krému. Tieto vlastne dva kroky obsahujú aj hydratačné zložky. Máme tam aj peptidy na vypnutie, zahustenie epidermy a máme tu vlastne aj ochranné zložky a zložky proti opuchom. Ďalším krokom a posledným je aplikácia masky. A toto je veľmi teda špecifický krok pri tomto ošetrení, pretože masku nenechávame len tak pôsobiť, ale zapracovávame ju a pomocou ľadových lyžičiek. Sú to porcelánové lyžičky, ktorými prevádzame masáž počas celého pôsobenia masky a je to veľmi príjemné, veľmi upokojujúce a uvoľňujúce. Je to skvelé pre ženy, ktoré majú unavené oči, ktoré práve veľa pozerajú napríklad do televízora alebo mobilu, ktoré zle spávajú alebo majú deti, ktoré v noci plačú, alebo prípadne pre ženy, ktoré a mužov, ktorí prehýria noci. Úplne záverečný krok je samozrejme ochrana v podobe krému. Musím povedať, že toto ošetrenie je výnimočné tým, že si užijete veľmi veľa masáže manuálnej, ručnej, ale aj s porcelánovými lyžičkami. Už keď vám vlastne nanáša kozmetička sérum a následne krém, ktorým sa masíruje, tak cítite úľavu v okolí očí, masíruje nielen v okolí očí, ale aj čela a spánkov a nakoniec, keď vám dá masku a robí masáž spomínanými chladnými lyžičkami, cítite naozaj uvoľnenie a úľavu v okolí očí. Je to veľmi, veľmi príjemné. Vďaka za pozornosť a dovidenia v salóne Sotis o mesiac. Je aj vašim snom vyzerať čo najlepšie a byť večne mladá? Či sa to dá dosiahnuť a ako sa pozrieme s týmom na klinike Yes Visage? Jeseň je vhodné obdobie na skrášľovanie sa a estetické zákroky, čo nám odporúča špecialistka anti-age medicíny.
Jak ste povedali, jeseň je ideálne obdobie na estetické zákroky, pretože pleť je naozaj dehydratovaná, po lete objavujú sa pigmentové škvrny a práve jeseň nám umožňuje využiť aj zákroky, ktoré sú v lete zakázané. Tých zákrokov by som spomenula hlavne tie neinvazívne, ktoré sú laser, chemické peelingy, také mini invazívne, ako sú plazmaterapia, mezoterapia, prípadne aplikácia botulotoxínu alebo nejakých výplní kyselinou hyaluronovou. A aké ošetrenie budeme aplikovať my dnes pacientke? Dnes budeme klientke ošetrovať očné okolie špeciálnym laserom. Samotné ošetrenie sa volá Smooth Eyes. Je to špeciálne ošetrenie, ktoré spevňuje očné okolie bez toho, aby sme nejak narúšali integritu kože. Čiže je to veľmi také kompaktné ošetrenie. Klientka príde, naniesie sa anestetický krém, čiže nebolí to. Prelejzurujeme očné okolie a odchádza v podstate. Môže tam byť jedine také jemné začervenanie. Hovoríte o očiach, nie je možné aplikovať aj inde tento zákrok? Ale áno. Čo sa týka laseru, vieme ho využiť v podstate na tvári, ale aj na tele. Veľmi často robíme tzv. 4D ošetrenie, kedy komplexne ošetrujeme celú tvár, stimulujeme tým tvorbu kolagénu, elastínu, zjednocujeme tón pleti, odstraňujeme nejaké pigmentové flaky, čiže naozaj je to také ošetrenie 4 v 1. Celý ten zákrok prebieha v 4 krokoch. Začína sa znútra úst, čiže toto je také špecifické pre ten náš laser, že dokážeme ošetriť aj sliznicu a o to je to potom účinnejšie. A potom sa robia ďalšie kroky zvonka na tvári, jednak s neodýmovým laserom, ktorý pôsobí veľmi hlboko a napráva práve také väčšie škody spôsobené na tej pokožke. A potom na záver sa robí erbiovým laserom, ktorý rieši skôr ten povrch. Čo je možno taká primárna funkcia tohto ošetrenia alebo teda laseru oproti nejakým iným zákrokom a úkonom? Je to také komplexné zlepšovanie pleti stavu. Áno, není to len nejaká modeláž, ako napríklad výplňami alebo riešenie nejakých mimických vrások botulotoxínom. Skôr je to o tej kvalite, o spevňovaní, liftingu, stimulácii tvorby kolagénu. A ako dlho nám vydrží takéto ošetrenie? Výhoda tohto ošetrenia je, že nie je to o tom, že tam aplikujeme nejaký materiál, ktorý tam istú dobu vydrží, jak je to pri botulotoxíne alebo pri výplniach kyselinou hyaluronovou. Je to viac menej proces, ktorý nastimuluje vlastné reparačné mechanizmy v kože, ktoré prebiehajú aj niekoľko mesiacov. Navyše, spomínaný prístroj nerieši iba estetické vylepšenia, ale aj zdravotné problémy. Využívame ho aj na odstraňovanie ochlupenia hlavne v oblasti tváre a samozrejme aj iných častí tela. A čo je úplne výnimočné, dokáže ošetrovať vlastne aj intimné partie, nielen z hľadiska ochlpenia, ale takisto nejakého vaginálneho omladenia, rejuvenizácie a takisto rieši aj inkontinenciu moču. Vy ste špecialistka na anti-age medicínu, ako vy teda bojujete proti pribúdajúcemu veku? Toto by som nemala prezrádzať, ale v podstate ja mám najradšie, keď sa tie zákroky kombinujú. Je to najprirodzenejšie, čo si myslím, že momentálne je trend, že vždy začínam nejakým laserovým zákrokom, ktorý mi zlepší tú kvalitu pleti. Mám veľmi rada aj chemické peelingy, ktoré zase zjednocujú tón pleti, odstraňujú pigmentové škvrny, sťahuje pory a tak rozjasní tú pokožku. A samozrejme, keď už nejak trošku tklesajú tie tkanivá alebo potrebujeme dodať niekde objem, tak tie výplne a bez botulotoxínu si myslím, že estetická medicína neexistuje, pretože naozaj dokáže veľmi účinne riešiť mimické vrásky, hlavne oblasť medziobočia, čela a očí. Starnutie síce nezastavíme, môžeme ho však oklamať alebo spomaliť. Keď sa zveríte do rúk špecialistom anti-age medicíny, tí už budú vedieť, ako na to. Pre Televízu Bratislava Simona Halamíčková.